Dominik, aká je nálada pred odvetným stretnutím proti pána Finajkosu? Tak, nálada je výborná, každý sa teší na zápas a dúfame, že vyhráme a budeme naďalej pokračovať v Lige majstrov. Čo nám úvodné zápolenie ukázalo? Ukázalo nám, že v prvých 30 minút sme boli vyrovnaným tímom. Po gole trocha ožili a potom tá červená karta ovplyvnila podľa mňa zápas. A nevadí, musíme doma zvíťaziť a dať hore hlavy a ísť ďalej. Čo vidíš najsilnejšie stránky nášho gréckeho supera? Tak určite majú veľmi dobrú ofenzívu, majú kvalitných hráčov hore, ale aj celkom dobrú defenzívu, takže je to celkom dobrý tím. Ktoré herné činnosti supera budeme musieť eliminovať, pokiaľ chceme byť úspešní? Tá určite tú ofenzívu, majú kvalitných hráčov vpredu, technických aj fyzických, takže to určite a nakoniec my musíme dať hore nejaké góly, aby sme bojovali o ten postup. Ako vnímaš, že na zápas sa chystá početná skupina fanúšikov, ktorá už proti Vilniusu hnala tým za víťazstvom? Je to určite perfektné, diváci nás pôjdu pozbudiť a my sme za to radi, že je v takom počte a dúfame sa my odďačíme dobrým výsledkom. Môže to byť veľmi dôležitý faktor, toto domáce prostredie? Tak určite, stačí dať jeden gól, stačí dať prvý gól a už to pôjde podľa mňa samo, dáme ďalší a určite fanúšikovia nás budú pozbudzovať a uvidíme, ako to dopadne. Čo bude kľúčom k tomu, aby sme si mládežnickú Ligu majstrov zahrali aj na jar? Tak určite zvíťaziť tento zápas, dať veľa gólov a žiadny nedostať.